tudo já, mas vocês já contam tudo. Você tá lá. Você não é pro caminho. É, então o Alex tá no e ele é com lá, com os olhos. Co máš tu sokol, co si děláš? Co máš ferli? Právě ferli, můj zlatý, víš? Hračka rozpapá, ne? Ty se dobře cítíš? Výborně, výborně, ano. Urobíme si fotku, výborně, že jste přišli, píme nám chyba jeden rodič. Pojď se. Já jdem do roboty. Ne, ne, nemusí, ona pracuje u mě, já jsem je šéf. No, výborně. Hurá! Mama, o co pracuju? Dovolí, Luka, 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 a ty na koho čakáš? Že na Sisu. A nie je náhodou v robote? Ne, Alex je na veľkej brigáde, tak musí sa zdrhla z kancela a ideme sa prevetrať. Alex, že je na brigáde? Si ho neviem predstaviť, ako upratuje. Pania. Ale isto vymyslel voľakú fintu a voľade bali babi. A ty si sa robíš program. Zlatúčky, ne? No, aj zlatší. Som, čo sa dá robiť? Včera som jej kúpil perlový náhrdelník a náušnice. A baba si ma hádam ani nezaslúži. Čo? Hm? Ja som od frajera dostala tak akurát nejakú lacnú bižutériu. Lebo rám ti spolochlapmi. A ty odkiaľ máš prachy? Si predal ten skúter? Ne, skúter som ešte nepredal. Uh-huh. Ale ja točím peniaze, vieš, takže ja mám na čo chcem. Jasne. Áno? Sorry, baby, ale musím ešte chvíľu zostať na školskej brigáde. Čože? Ale vymákla ma tu Maxová učka, tej sa vôbec nedá odporovať. Ty akože kašleš na mňa? Ani náhodou. Do 5 minút zdrhnem. Moment za to. Čau. Ty, ona si te fakt nezaslúži. Moja reč? Dobre, dosť bolo roboty. Teraz sa trošku zabavíme, dobre? Áno! Poznáte moju pesničku? Áno! No! Tak si ju zaspievame všetci spolu, dobre? 3, 4. Spievam si la la la, v láske som nestala. Hľadám, hľadám. To nie, to nie, to nie. Rýko, zbieraj, zbieraj. Zbieraj to, a nie, že si to dáte do vrecka, dobre? Dobre. No, ty jedna. Tam je ešte pod hrablami, tam. Aha, do tu. Naozaj všetci, lebo máme krásne uprataný dvor. A teraz by som vás chcela všetkých pozvať na koláčik, ktorý som vám uviekla. A ja na limonádu, ktorú som kúpila. Trikrát hurá všetkým brigadníkom. Hurá! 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 A teraz všetci na koláčik. Šup! Sisa, Sisa, Sisa. No poď na koláč. Sisa, mám pre teba dobrú správu. Tie perly nie sú práve, takže ti to môže byť úplne jedno. Tu si robíš srandu. Nie, pozri sa, ako sa z nich šúpe farba. Víš, hop, počkaj, tuto, pozri. Ja ho zabijem! On ti povedal, že sú práve? No jasné, že mi to povedal. Ty mu veríš všetko, čo ti povie? Hajdel, jeden, jak ma oklamal. No nie, toto si vypije, toto si vypije. Vlado! Čo ten špak? Dobre, nepokračuj. Som blbec, slabok, závislák, viem všetko, ale ja si nemôžem pomôcť. Nezaberajú žubačky, ani predklony, ani štrikovanie. Ja neviem, čo mám robiť. Ja potrebujem pomoc. Chápeš? Pomoc. Hurá, kde si toľko? Toto je u teba 5 minút, Sisa. Čo nemáš ma tu sedieť jak takého poďobaného puberťáka? Mm-hmm. Ja nemám na teba, čo si taká nabrúsená? Čo ti dali do ruky, hrable? Mm-hmm, ty si ešte robíš srandičky, áno? Ukáž, tie sú krásne. Chceš to? Ale to nemôžem. A to môžeš, to si nechaj, pretože nie sú práve. Takže toto je ten set za liter, áno? Perlový set, ja som ti hodná nejakého trápneho plastu, ty! Zožer si to!